Ako sme za 100 eur získali 60 miliónov videní a dostali sa do viac ako 17 krajín? Lidl Slovensko nám zadali jasnú úlohu. Spravte z tohto zvuku virál, aspoň 1 000 000 videní. Lidl. Pri riešení sme stavili na našu dobre vybudovanú fanúšikovskú základňu a vytvorili sme súťaž. Správ video, použij zvuk Lidl a vyhraj 100-eurovú poukážku na nákup do Lidla. Naši fanúšikovia nesklamali. Naša súťaž vystrelila a za necelý týždeň sme získali stovky tisíc videní. No stále sme nemali víťaza, teda až kým neprišli Miro a Adony. Tanec, ktorý natočili, bol jednoduchý, vlnitý a hlavne super nákazlivý. Ich pôvodné video získalo viac ako 7 miliónov videní a 800 000 lajkov. Pôvodný zvuk z profilu Lidl Slovensko sa použil viac ako 4000 krát. Len prvých 300 videí má dokopy 60 miliónov videní. Za 100-eurovú poukážku sme získali mediálny priestor v hodnote zhruba 35 000 eur a klientov cieľ bol splnený na viac ako 6000%. Trend so zvukom Lidl sa dostal do 17 krajín a objavil sa aj na TikTokových účtoch Lidla v Maďarsku, Chorvátsku či Poľsku. Organicky bez využitia reklám sme sa za 5 mesiacov od spustenia profilu dostali medzi top 10 značiek na slovenskom TikToku. Našim sledovateľom ukazujeme to, čo chcú vidieť, komunikujeme s nimi TikTokovým jazykom a užívame si to spolu s nimi. No a aj vďaka tomu dokážeme jednoduchou súťažou dosiahnuť extrémne výsledky. Lidl.